Dobré ráno, zdravím vás z južného Oregonu. Nachádzam sa na paradajkovej farme. Jeden moment, poprosím. Teraz už naozaj dobré ráno. 50 km od hranice s Kaliforniou, kam vyrážam dnes. Koncom júla som vyrazil na cestu stopom okolo sveta, ktorá ma doniesla... Nech sa páči. Ďakujem. Toto je Ben. Ben ma zobral z Aliašky do južného Oregonu, asi 5000 km. Zatiaľ ma moja cesta doviedla do Norska, skade som letel do New Yorku, skade som prešiel naprieč Kanadou, na najsevernejší bod Aliašky. Momentálne smerujem na juh, do Mexika, cez Centrálnu Ameriku až do Južnej Ameriky. Snáď sa dostanem na najjužnejší bod Argentíny, Ushuaia, koncom roku 2018. A potom uvidíme.